Vitajte v Borinke. Predstavujeme vám nový trojdom, v ktorom sa nachádzajú 3 trojizbové byty. Byt A je už predaný, no byty B a C sú aktuálne na predaj. Stavba je realizovaná z kvalitnej pálenej tehly, vrátane obvodových múrov aj nosných priečok, čo zaručuje vysokú odolnosť, dlhú životnosť a vynikajúcu tepelnú izoláciu. O podlahové vykurovanie a chladenie sa postará tepelné čerpadlo. Bez radiátorov, moderne, čisto a efektívne. Byty sa predávajú v štádiu holobyt, čo vám dáva možnosť zariadiť si interiér presne podľa vašich predstav. V prípade záujmu je možné byty dokončiť do štandardu za výhodnú cenu. Hrubé múry až 40 cm zabezpečujú dokonalé odhlučnenie od susedov. V cene nehnuteľnosti sú aj upravené chodníky, parkovanie a ploty. Byty sú napojené na kompletné inžinierské siete. Predpríprava na elektrické nabíjanie aut je samozrejmosťou. Každý byt má 2 toalety, vlastný vstup a k dispozícii sú až 2 parkovacie miesta v cene. Byt B má 2 balkóny a terasu, byt C balkón a priestrannú terasu. Súčasťou projektu je aj súkromná prístupová cesta, ktorú budete ako majitelia spoluvlastniť. To znamená minimálny ruch, žiadna premávka a maximálne súkromie a bezpečnosť pre vás a vašu rodinu. Hliníkové okná zabezpečujú vynikajúcu svetelnosť, výhľad na okolitú zeleň a kvalitnú zvukovú izoláciu. Toto bývanie je ideálne pre tých, ktorí chcú bývať na skok od mesta, ale zároveň si užívať pokoj, čistý vzduch a kontakt s prírodou každý deň. Spravte prvý krok k vášmu vysnívanému bývaniu. Navštívte nás na lbhousing.sk alebo si dohodnite osobnú obhliadku. LB Housing bývanie, kde sa kvalita stretáva s prírodou.